Takže čaute. Dneska ideme do Nitry. Došiel tam kontajner zo štátov. Ideme zobrať auta. Došlo El Camino zo 75. roku a Mustang zo 65. roku. Ide sa preto. Plán je taký vlastne, že by sme chceli Mustang teda pôjde na oťahovke a Camino teda pôjde po vlastnej, takže uvidíme, jak sa všetko bude dariť. A ako to vlastne bude vyzerať všetko. Sobáky ostávajú tu a ideme týmto parádnym odťahovým špeciálom. Takto sa jazdí s V8 na diaľnici. Na amerických číslach. Takto sa presne jazdí. My takto presne jazdíme. Všetci sa boja, všetci sú dosratí. A my vyzdvihneme auto z vykladky, nikto nevie, akom je stave. My máme iba americký techničák, americké špezetky. Sme na diaľnici, nemáme diaľničnú známku, nefunguje palivometer. A ideme. Na americké auto netreba mať ani penáze, len gule. Pekne rýchlosť, dodržiavame rýchlosť. Palivometer, priatelia, nefunguje. Nemáme to ani zmerané, koľko tam je benzínu, není benzínu. Tu nás držuje volák na diaľnici. Techničak je. Salifóňa. Nechám tam trocha znamená. Priatelia, Čoček chcel. Sme na Trnavskom obchvate. A čo sa stalo? Šiel benzín. Z Kalifornie je to spotrebička. Je to diesel? Dávaš diesel? Turbo diesel. Smehal aj moc. Však to je. No, Matko, kde si? Poď! Kde si? No dobre. No za chvíľočku príde. Či čakáš na autobus? Príde teraz? Dobre.
Engine Nice, California. Engine Nice. Sedím si pekne v kamínku, auto je parádne, je to úplný daily car. Motor, prevodovka, super, neuveriteľné, je to tak brutálne zachovalé auto. Prevodovka radi ani nevie, kedy zaradí, ani človek nevie, kedy zaradí prevodový stupeň. Super, nič nebúcha, neklepe, paráda. Kto by to naozaj chcel, bude veľmi spokojný, ja si myslím. Auto 0% hrdze, nič, super.